Takže čaute, tu je Aďuke a vítam vás u vlogu, teda prvého vlogu. A chcem vám povedať, teraz mám problémy doma, teda nie ako, že mi rodičia alebo také niečo, to je proste, sa to ide okolo, to je proste, že nemôžem natáčať na počítači, lebo nemám mikrofón a pokým ho kúpim, tak to je dlhá doba. Teraz práve dneska som robil príjmačky, neviem ako dopadnú. Idem si práve pre zápisný lístok u kamarátke a to asi všetko. Neviem, či ma tu je vidno dobre, ale myslím si, že hej. A napíšte vy, či ste už robili príjmačky, alebo ešte idete robiť, do komentáru pod videom. Pod videom by mal byť teda pod video dajte koment, like dajte, odber a som rád, že prvý vlog odo mňa vyšiel. A to je asi všetko. Tak lúčim sa s vami a hojte.